Ideme stavať v tomto videi chatu. Už som si trošku začal, už som si urobil pozemok a taký základ. Chcel by som dorobiť steny a nejaký ten strop. Semka mám vlastne prístavy, no ale tie prístavy ani nevyužívam, lebo skôr takto lietam, robím to všetko v kreatíve. Takže mohlo by to byť takto. Toto je tá chatka, ktorú vidíte. Takže takto si tu dáme to drevo, raz, 2, 3, 4, takže 5, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, takže 4, raz, 2, 3, 4, dobre, toto by som mal, teraz si to takto pospájame, no ale ako by som si to pospájal, viete čo, môžeme si skôr urobiť, ešte tam dať medzi to, by som chcel dať toto, presne toto. To sa mi strašne páči, keď to je dané. Okna si urobíme až potom, to sa mi teraz nechce robiť. Takže v tomto videi bude krátke video, urobíme si len steny, ako myslím, ako taktok. Steny. Na budúce video by sme dorobili strechu a ostatné veci. Môžeme urobiť steny a okna, dajme tomu v tomto videi. Veľmi sa ponáhľam, idem do mesta. Musím si kúpiť nové topánky, takže sa ponáhľam. Takže takto. Počkajte, idem zavrieť dvere, lebo keď niekto príde, viete, aby som nevyzeral ako retardovaný. Takže môžeme pokračovať, sadnem si na stoličku a staviame. Takže takto. Ježíš, zase som sa tam netrefil. Toto sú úplne zvláštne bloky. Tieto bloky majú z boku hlavu creepera. Ako sa to craftí v survival asi, to musí byť asi ťažké. No tak chcel by som natočiť aj nejakú mapu. Survival by som chcel natočiť, to je jasné. Ale toto je taký kreatív, toto zatiaľ som sľúbil, že natočím v minulom videi. No skôr taký zostrih fotiek, že niečo natočím. Tak toto netočené video, lebo som mal pokazané natáčanie. Takže tuto si urobíme ešte tie dvere, schody to si urobíme už potom. No takže okna, to si urobíme všetko potom. Ďakujem za pozrieť toto video. Zajtra bude ďalšie video, v ktorom budeme stavať strechu a urobíme tie okna. Takže čaute.